Vítajte na Mňamfeste, na treťom jesennom Mňamfeste. Tento rok bol aj prvý jarný veľkonočný Mňamfest, takže v poradí je to už štvrtý Mňamfest, ktorý tu v Bánovciach nad Bebravou naozaj získal už svoju tradíciu. A mňa naozaj veľmi teší, že už do poludnia od tej pol desiatej, desiatej je plné jedno aj druhé námestie, že dnešný deň oslavy slovenského poľnohospodárstva, slovenských výrobkov a slovenských výrobcov sú v plnom prúde. Ja som rád a teším sa aj mi cťou, že tu môžem byť tiež. Ja som tiež svojím spôsobom domáci výrobok z nedalekého Trenčína. Takže som rád, že som vlastne vo svojom rodnom kraji a že táto tradícia Mňamfestu tu naozaj v Bánovciach získala pevnú tradíciu a pokojne môžeme znova označiť Bánovce dnes za hlavné mesto slovenského poľnohospodárstva.